Pozdravujem všetkých, moje meno je Marek a už takmer 8 rokov vediem dealerstvo Indian Motorcycle v Bratislave. Otvorili sme v lete roku 2018 ako druhé zastúpenie na Slovensku po Indian Zvolen. Bol to vlastne prirodzený krok v rozvoji značky dostať ju do hlavného mesta. Indian Motorcycle vnímam ako legendu, ktorá je v minulosti, okrem iného samozrejme, stála na nadšencoch, ktorí pre ňu doslova žili. V podstate takýmto spôsobom k tomu pristupujeme aj my a myslím si, že za tých pár rokov je to už celkom aj vidieť. Pre mňa to nie sú obyčajné motorky, sú to motocykle, ktoré majú svoj príbeh a dušu a pri patričnej starostlivosti si zachovávajú dlhoročnú spoľahlivosť a svoju hodnotu. Ich dizajn je v dnešnej dobe počítačov výsledkom hodín a hodín ručnej práce, tvorivého ducha, práce s modelmi, berem to ako kus umenia. Úspech značky a úspechy v motošporte sú pre mňa tiež dôležité, je to moje hobby, aj patričná hrdosť v tom zmysle, že berem to ako výkladnú skriňu technických možností a schopností značky aj do budúcna. V našom dealerstve sa zameriavame na to, čo pre takýto ikonický brand považujeme za absolútne elementárne. To znamená, že v priestore Česka a Slovenska máme jeden z najväčších showroomov v Európe. Máme prakticky najširšiu aj najširokospektrálnejšiu zásobu aktuálnych skladových motocyklov. K tomu doplnky, príslušenstvo, samozrejme náhradné diely. To znamená, pokiaľ neriešime nejaké opravy po nehode, tak servisy riešime viac menej okamžite, respektíve priebežne, ako prichádzajú. K tomu je nás možnosť testovať si jazd počas celého roka, prakticky neobmedzene v sezóne od 1. apríla do 31. októbra. Sú to naše demo motocykle, takže sú prakticky neustále k dispozícii. Čiže ak chceš vstúpiť do sveta Indian Motorcycle, stačí sa u nás zastaviť a my ťa ním prevedieme.